Volám sa Edita Joniová Radoja. Milé moje žienky, čarovnice, milé devy. S láskou sa ku vám znovu prihováram so živou pozvánkou na môj seminár k čarovniciam. Seminár gymnastiky slovanských čarovníc Žena pustyňa je tu znovu pre vás pripravený v auguste od 18. do 20. augusta u mňa doma. Tento seminár je o nás, o ženách. Je o osvojení si cvikov, správneho držania tela, dýchania a vytvárania si správnych obrazov na spustenie životných síl. Buďme k sebe pozorné a citlivé, lebo nájsť v sebe svoju ženu je cestou k šťastiu a pritiahnutiu si svojej polovinky, svojho muža. Žena pustyňa je naplňovaná formou mužom, ak sa ňou stane. Ak umožní mužovi vyplniť pusté miesto v nej. Ak odhodí všetko a ostane vtiahnutá v sebe. Teplá a on chladný. Ona je zámok a on kľúčom. Táto gymnastika slovanských čarovníc je veľmi stará energetická rodová praktika drevných Slovanov, našich prababičiek. Slovanské ženy ovládali a vládli veľkou silou poznania. Vládli silou slova, vládli svojou rodovou pamäťou. Boli všemocnými, mohli meniť chod udalostí. A preto aj my sa naučme meniť chod udalostí, naučme sa meniť svoj život. Príďte preto na tento seminár. Načrite do seba, načrite do veľmi starých rodových štruktúr. Odkryte, kde sú bolesti, kde sú žiaľe, kde sú nespracované vaše rodové smútky. Ak si neviete ďalej v živote dať rady, ak nemôžete nájsť muža, partnera, ak chcete mať detičky. Týchto 27 cvikov, cez ktoré sa spojíte s bohyňami vo vás, vám otvorí cestu poznania a liečenia všetkých vašich starých rodových záťaží. Vítam vás u mňa doma. Volajte, píšte a volajte na moje číslo, ak máte záujem, 09 40 936 470, alebo mi píšte na môj mailik editajoniova@centrum.sk. Veľmi rada vám odpoviem a veľmi rada vám s vami porozprávam. Túto udalosť nájdete na mojej facebookovej stránke Čarovnice. Ste srdečne vítané, vstúpte k sebe, k svojej pustyni. Dovidenia.